Ja už som si myslel, že som videl pri tejto koalícii všetko. Ale zdá sa, že oni sú nepoučiteľní. Pamätáte si, čo tu bolo v marci? Keď nám tu zomierali v tisícoch ľudia, tak oni jediné, čo riešili, bol ich vnútorný, vnútrokoaličný boj a hádali sa ako také klbko hádov. Toto robili, keď teatrálne dával minister jeden deň demisiu, potom druhý, potom sa vracali a tak ďalej. Teraz. Po troch mesiacoch to tu máme opäť. A ja vám garantujem, že toto je iba začiatok, pretože vedia dobre, že dnes prichádza na Slovensku pápež a preto ten konflikt ešte takto neeskaloval, ale bude eskalovať. My tu počúvame od pani poslankyne slova, ako je boj o funkcie. Od pani Remišovej počujeme, že podvoda zrada. Tak ja na úvod iba poviem, že tým samotným podvodom je celá strana za ľudí, pretože oni kandidovali do parlamentu ako strana Andreja Kisku, Strana za ľudí dostala 5%, a preto Andrej Kiska odišiel, z politiky utiekol a oni nevolili pri všetkej úste pani poslankyne ani vás, ani pani Remišov volili Andreja Kisku. Čiže to, ten podvod majú v, vo svojej DNA. A keď sa bavíme o nejakých hodnotách a programe, no na program ja nebudem reagovať, idem k pani Kolikovej, lebo táto vládna koalícia ešte z toho programu nedoročila nič. Ja neviem, koľko tisícov by to tu videli ľudia, že bolo postavené alebo niečo podobné. A ten, tie hodnoty. A idem pani Kolikovej teraz. Táto vládna koalícia o sebe hovorí, že je protikorupčná. Že to je jeden z nich, je to je výkladná skríňa. Protikorupčná. Tak sa teda pýtam, ako môže na pozícii ministerky spravodlivosti sedieť osoba, o ktorej líder tejto koalície, šéf najsilnejšej strany a de facto premiér Igor Matovič povedal a stále o tom, na tom trvá, že Mária, ty si ten podvod, Spáchala a mňa si nepresvedčila. Čo, čo, čo viac k tomu, pre, akože potrebujete? To nehovoríme my. Igor Matovič hovorí, že <kýk> Mária, ty si ten podvod spáchala. Tak ja sa potom pýtam, kde to sme? Keď najprotikorupčnejšia vláda má na čele ministerstva spravodlivosti podvodničku.